Norbert! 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 A? Prišla som sa ospravedlniť. A? Prišla som sa ospravedlniť. Ak sa ti nepáči, tak ja si ho pokojne môžem nechať na spanie. Nie, je výborné, presne ten nič nehovoriaci štýl, ktorý mám rád. Ale naozaj, ak sa ti nepáči, tak ja si ho nechám. Nie, žiadny tlak. Naozaj, je super. Prosím ťa, zapneš mi to. Norbert! Si jednotka?